Že ťa to veľmi hnevalo, že si vlastne prehralo milimetre. No, taká je cyklistika, raz sa vyhrá, raz prehrá. Nič sa s tým nedá robiť, si myslím. Ako tým ste išli perfektne, akurát ten záver, proste ten 1 milimeter chýbal. No a čo mám k tomu povedať? Tak či si spokojný s tým, nespokojný, ako si to videl ty ten záver? Ja som zatiaľ spokojný, ak ide túr, ešte som stále v hre. Nejaké pády boli a nič nemám zlomené, čo je dobré a to, že raz vyhrám, raz prehrám, to je, si myslím, snažím sa byť vpredu, robiť maximum zo seba a to je dôležité, potom čo príde, to už je jedno. Pre ostatné médiá si sa vyjadril, že pre talianske a pre anglické, že proste by si chcel, že ešte tvoj deň príde na tejto túr. Kedy? Sú otázky. Jasne, že hej, však život ide ďalej a zase nejaké prehrať, však som bol druhý zase, prehra ma nepoloží na kolená.